Milí televízni diváci, priatelia, bratia a sestry, je tu koniec roka a s ním spojené sviatky, Vianoce. Pripomíname si narodenie Ježiša. A dnes by som nás chcel inšpirovať k tomu, aby sme boli ako deti. Boli ako Božie deti. Boží syn sa nezdráhal, aby prišiel na túto zem ako dieťa. Narodil sa ešte v horších pomeroch ako my. Narodil sa v jasličkách na slame. Prechádzal rôznymi ťažkosťami, ktorými prechádzame aj my. V Evanjeliu Lukáša v 2. kapitole čítame, že Mária porodila svojho prvorodeného syna, zavinula ho do plienok a uložila do jasiel, lebo v útulku pre nich už nebolo miesta. Dávnejšie som robil taký sociologický experiment. Poslal som SMS-ku viacerým známym so znením: mladý manželský pár s bábetkom hľadá ubytovanie. Chcel som zistiť, či aj dnes, podobne ako vtedy kedysi na Vianoce, budú ľudia reagovať podobne, že nie je miesta pre niekoho cudzieho, nie je miesta pre Ježiša. A väčšinou som dostal také vyhýbavé odpovede a v podstate nezohnal som nikoho, kto by sa postaral o tento manželský pár s dieťaťom. Aj dnes je tu výzva, aby sme prijali Ježiša do svojich domácností. Aby sme boli podobne ako on, ako deti, ako Božie deti. Evanjelium Jána 1. kapitola, spomína sa tam, že Ježiš prišiel do svojho vlastného, ale jeho vlastní ho neprijali. Ale tým, ktorí ho prijali, dal právo a moc stať sa Božími deťmi. Tým, ktorí nie sú splodení ľudskou činnosťou alebo ľudským spôsobom, ale z ducha Božieho. A tak aj dnes je tu výzva, aby sme boli ako Božie deti. Božie deti, podobne ako deti, musia plniť svoje úlohy, učia sa, formujú sa, majú svoju domácnosť a majú svojich rodičov. A tak Božie deti majú svojho Otca v nebi. Byť Božím dieťaťom znamená zažiť narodenie znova. Tak ako sme sa narodili v pôrodnici, potrebujeme sa narodiť znova skrze Ducha Božieho. Uveriť v Ježiša Krista. Zanechať starý spôsob života a začať nový. Je to taká vnútorná premena, ktorú môže zažiť každý jeden z nás. Ježiš to opisuje slovami: ak sa niekto nenarodí znova, nemôže uzrieť Božie kráľovstvo. Alebo ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do Božieho kráľovstva. A tak výzva k týmto sviatkom je: stan sa Božím dieťaťom. Zaži to narodenie znova, aby si mohol spolu s Ježišom a ďalšími osláviť túto radostnú správu, že on sa stal našim spasiteľom. A druhá výzva je: pozývam vás, aby sme spolu oslávili Vianoce vo svojich cirkevných zboroch a pozývam vás aj do kresťanského centra v Senici 25. decembra o 10. Na záver prajem vám požehnané vianočné sviatky a šťastné vykročenie do nového roku.